Ale dajme tomu, že skôr nie ako áno, dám ti nie. Sklo nedávajme. Ja som sa spýtal, že opýtam sa správne, ak sa opýtam, že to nie sú skla. Tak to povedal. Cúvaj. Cúvaj. Tak to povedal. Ja ty sa ako so mnou bavíš? Počul si ho? Po tam. Že má náklady, Zdenka, seď. Odchádzame? Koľko tam bolo? Jeden, daj. Dobre, daj dva. Koľko tam bolo? Dobre, poď. Pýtaj. Ježi, akí sú zrazu všímaví všetci.